Čaute, vítam u nás zástupcu Adama, značky Zopa. Čau. Ahoj. Prišiel nám dnes ukázať rozdiely týchto dvoch kočíkov. Zopa Move Cross 2, čo je vlastne predchádzajúci model, a Zopa Move Cross 3, to je v podstate minulotýždňová novinka. Tie najväčšie rozdiely sú, keď si môžeme všimnúť tak akože na úvod, je tam taký ten vizuálny vzhľad, tým, že pri Move Cross 3 vlastne ostala priznaná konštrukcia tej hlbokej vaničky. Nánožník má vlastne už uchytenie iba na zips. Pri predchádzajúcom sme mali vlastne aj zips, ale aj suchý zips ešte z bokov. Najväčšou takoutou novinkou a takým tým highlightom tohto kočíka Move Cross 3 je integrovaná slnečná clona, ktorá už je v cene kočíku. Vetracie okienko pri hlavičke, ktoré bolo súčasťou aj Move Cross 2, tak ostalo, ale pridali sme ešte jedno k nožičkám. Práve kvôli tomu, že v tom horúcom počasí to dieťa aby sa tam proste neudusilo. Momentálne už pred letom a v priebehu leta určite tento nánožník by som dal preč. Zvolil by som takýto, môžeme nazvať takým dovolenkovým outfitom. Túto dieťa by sa s horúčavou určite trápilo oveľa menej. Move Cross 3 si môžeme všimnúť, ten spodný košík je uzatvárateľný. Odpruženie kočíka ostalo také isté, ako bolo predtým. Veľké kolesá ponechané takisto ostali gumené, ako boli predtým, takže bezúdržbové, a s tými veľkými kolesami tí zákazníci naozaj nebudú mať problém v teréne. Športovú časť takisto využívam ako predtým, aj v protismere, aj v smere jazdy. Už nie je na vyvyšovacích adaptéroch, pretože keď je to dieťa už väčšie, tak následne už vie aj same nastúpiť. Kočí sa dá kúpiť buď šporťák s podvozkom, a potom samostatne vanička, alebo potom v dvojsete. Šporťák s podvozkom vlastne má v cene takisto ako bol predtým nánožník a je pláštenka. V tom šporťáku ostalo ponechané v podstate väčšina tých vecí, ako bola aj predtým. Čiže máme tu toto klasické vetracie okienko malé, čo je na magnetoch. Potom tu máme väčšie vetracie okienko a takisto predĺženie striežky. Polohovanie je cez poistku. Máme tu polohu úplného lahu a samozrejme samostatne polohovateľné nožičky. Nožičky si vieme predĺžiť, pretože nám rastú spolu s dieťaťom, a takisto vlastne si vieme predĺžiť aj striežku. Presne, chytíme a predĺžime. Veľkou výhodou je, že tento kočík vlastne vieme skladať aj v protismere, aj v smere jazdy. Keď ho máme v protismere, tak vtedy chrbtovú opierku priklopíme k rukoveti a cez poistku zložíme. V prípade, že máme kočík otočený v smere jazdy, tak vtedy je to naopak a priklápame nožičky k rukoveti. Ale skladanie znova cez poistku. Jediná taká veľká zmena, ktorá vlastne nastala pri športovej časti, je táto magnetická spona, ktorá je za mňa fakt, že praktická, pretože aj keby sa mi tam nejak to dieťa mrvilo alebo niečo, tak veľmi ľahko si ho pripútam, dám si k sebe a tá spona pekne zaskočí sama.